Pripravili sme najnovšie televízne správy po slovensky. Vitajte. Agentúra pre bezpečnosť v doprave dnes organizovala v Starej Pazove simulácie dopravných nehôd, aby aj týmto spôsobom poukázali na dôležitosť zapínať si bezpečnostné pásy v aute. Kvôli tomu, že tento predpis niektorí nedodržujú, ročne v Srbsku na cestách zomrie okolo 100 ľudí, ktorých mohlo zachrániť, keby si pás zapli. Bezpečnostný pás zapnutý na prednom sedadle znižuje riziko úmrtia pri autonehode o 50% a na zadnom sedadle okolo 20%. Z agentúry upozorňujú, že je veľmi dôležité, aby sa pripútal každý, kto sedí vo vozidle. Táto akcia bola organizovaná spolu s lokálnou radou pre bezpečnosť v doprave. Do 17. hodiny si na námestí v Starej Pazove mohla široká verejnosť vyskúšať simuláciu, ako to asi pri dopravnej nehode vyzerá, a zistili tak nevyhnutnosť používať bezpečnostné pásy. Dnes v základnej škole Rastko Nemanič Svätý Sáva v Novej Pazove sa konala regionálna súťaž Pažlivková smotra. Cieľom bolo formou hry a súťaže oboznámiť deti s dôležitosťou, aby vedeli, ako sa majú správať v rámci dopravy. Do súťaže sa celkovo v Srbsku zapojilo 40 lokálnych samospráv a okolo 35 tisíc detí a akcie organizovala agentúra pre bezpečnosť v doprave Srbska. Stará Pazova bola hostiteľom pre žiakov z Báču, Šapca, Báčského Petrovca, Žábľa a Sriem. Karloviec. V regionálnom kole najprv súťažili deti predškolského vzrastu, potom prváci a nakoniec druháci. Toto je ďalšie z radu podujatí, ktoré podporila lokálna samospráva popri darovaní bezplatných autosedačiek, reflexných hviezd a ochranných pomôcok, a to všetko s cieľom zlepšiť bezpečnosť najmladších členov ako účastníkov v doprave. Najlepší žiaci rómskej národnosti zo základných škôl Staropazovskej obce zajtra dostanú ako odmenu za svoje výsledky a úspechy tablet počítače ako znak podpory v ďalšom získavaní poznatkov, a túto pozornosť im daruje lokálna samospráva. Privítanie žiakov sa bude organizovať v budove obce a tablety im odovzdá predseda obce Stará Pazova George Radinovič. Obec Stará Pazova pravidelne realizuje akcie podpory žiakom rómskej národnosti s cieľom o celkovú integráciu do všetkých procesov v tom to lokálnom prostredí. Lora Meršaková včera na pokrajinskej prehliadke recitátorov získala zlatý diplom a získala aj možnosť zúčastniť sa na republikovej súťaži. Zlaté diplomy v kategórii dospelých sa včera na ukončenej pokrajinskej súťaži dostali zo Staropazovskej obce aj týmto Mia Verešová, Anna Miltenovičová, Sergej Sávič, Nikola Markovič a Andrej Simendič. V kategórii najmladších zlaté ocenenia získali Duňa Abadžia a Petar Babič, ktorý sa tiež prebojoval do republikového kola. Medzi recitátormi strednej vekovej kategórie zlato získali Andela Adamovičová, Lea Petričová a David Simendič. Republikové kolo sa bude konať vo Váľeve v dňoch 14. a 15. mája. V Novej Pazove v sobotu večer sa konal celovečerný koncert v organizácii kultúrno-umeleckého spolku Mladosť, na ktorom okrem domácich vystúpili aj hostia z Bratunca, z Vornika a Brčkok z Bosny a Hercegoviny. Novopazovský spolok v lani v novembri podpísal dohodu o družbe s kultúrno-umeleckým spolkom Most z Bratunca a teraz išlo o druhú vzájomnú oficiálnu návštevu, na ktorej nechýbal ani predseda obce Bratunac Srďan Rankič. Koncert mal meno podľa mosta, ktorý spája Bratunac a Ľubovie, respektíve našu krajinu so susednou. Hostia predviedli choreografie zo Sarajevského poľa či Podrínia a predstavili tak bohatstvo a krásu ich národných tradícií a krojov. Domáci v troch vekových kategóriách vystúpili so svojím repertoárom. Odozva publika bola veľká a niektoré tance museli účenkujúci zopakovať. Na kvetnú nedeľu v Starej Pazove tradične chodia paničky. Deti oblečené v slovenskom kroji, najčastejšie jedno dievča s partou na hlave ako mladucha, so svojimi kamarátkami a chlapci, ktorí im nesú košíky, navštevujú svojich príbuzných a točiac sa do kruhu spievajú pieseň Kvetná nedeľa, kde si kľúče podela. Domáci ich za to odmenia vajíčkami ako symbolom nového života, čo bývalo aj v minulosti, a teraz aj sladkosťami a peniazmi. Môžu to byť deti vo veku do 12 rokov, čiže do konfirmácie a prvého prijímania Večere Pánovej. Aj v túto kvetnú nedeľu boli v Pazove početné skupiny detí, ktoré navštívili aj kostol, aj veľkonočný bazár. Budeme ho bíči, skôr vašom poríči,
Mládežnícky kultúrno-umelecký spolok Svätý Sáva z Novej Pazovy vznikol pred 20 rokmi a založila ho asi 20-člená skupina mladých ľudí, ktorých cieľom bolo kamarátiť sa a zachovávať pritom ľudové tradície. Aj tieto slová odzneli včera večer na slávnostnej akadémii, ktorá sa konala pri príležitosti jubilá 20 rokov od vzniku spolku. Riadne zaregistrovaní ako spolok boli v roku 2002 a postupne sa rozvíjali. Vznikla aj detská skupina, recitátorská sekcia, ľudový orchester a spevácke skupiny. Zúčastnili sa na početných súťažiach, odkiaľ si doniesli nejednu medailu z pokrajinskej a republikovej úrovne. V repertoári majú okolo 20 choreografií. Predsedom je v súčasnosti Milivoj Kipič a šéfom orchestra je Bojan Jeftič. Každá sekcia sa predstavila jedným reprezentatívnym bodom programu. Premietnutý bol aj krátky dokumentárny film a úspešným jednotlivcom a kolektívom boli udelené ďakovné listy. Ocenenie získala aj obec Stará Pazova a prevzala ho predsednička zhromaždenia obce Nataša Mičič spolu s ďakovným listom za dlhoročnú podporu a pomoc. V stredoškolskom centre v Starej Pazove sa v rámci republikovej súťaže zo šachu zúčastnilo okolo 800 detí zo základných škôl. Išlo o dievčatá a chlapcov od 1. do 8. ročníka z územia celého Srbska. V poslednej dobe stúpa popularita šachu ako vo svete, tak aj u nás a Stará Pazova sa poprvýkrát stala hostiteľom republikových majstrovstiev pre základné školy. Túto pozoruhodnú súťaž organizovali Ministerstvo školstva, vedy a technologického rozvoja, Šachový zväz Srbska s podporou obce Stará Pazova, ktorá pre všetkých účastníkov zabezpečila aj darčeky. V sobotu sa hralo medzi jednotlivcami, v nedeľu súťažili skupiny. Sofia Četníková, najmladšia súťažiaca z karate klubu Mladosť z Novej Pazovy, získala zlatú medailu v konkurencii pionierok do 34 kg na nedávno uskutočnenom veľkom medzinárodnom karate turnaji s názvom 51. zlatý opasok v Čáčku. Zlato získal aj Marko Gnidič v konkurencii kadetov do 70 kg a bronzové medaily získali mladé nádeje Viktória Grubičová, Jovana Smilaničová a Mária Lauševičová, ako aj pionierka Lena Miladonovičová. Spolu 18 súťažiacich z karate klubu Mlado súťažilo v silnej konkurencii so Srbskom, Čiernou horou, Bosnou a Hercegovinou, Bulharskom, Macedónskom, Švédskom, Francúzskom, Tureckom, Rakúskom, Chorvátskom a Slovinskom a naši získali 6 medailí. Poprvýkrát sa v staropazovskej obci konala medzinárodná súťaž v brazílskej Jiu-Jitsu Serbian Gien No-Gi Challenge. Súťaž organizoval klub Lek Locker z Novej Pazovy na čele s hlavným trénerom Momirom Čučuzom a s podporou obce Stará Pazova. Vzhľadom na to, že sa súťaž organizovala u nás poprvýkrát, je veľkým úspechom, že okrem detí súťažili aj športovci z Chorvátska, Rumunska, Grécka, Albánska, Bosny a Hercegoviny a Ruska. Predstavilo sa tu 380 súťaží. Tréner Patriot BJJ klubu z Belehradu Đorđe Nešović vyzdvihol, že brazílska jiu-jitsu je veľmi dôležitá pre rozvoj osobnosti, lebo deti v tomto športe okrem zvládnutia športovej zručnosti sa posilňujú aj z emotívnej a sociálnej stránky. Podľa milovníkov tohto športu jiu-jitsu by sa mala stať olympijským športom. Na konci boli udelené 3 poháre. Prvé miesto získal klub Gracie Barra, druhé miesto Sekutor a bronz si odniesol klub Kimura. Plánom je, aby sa takáto súťaž organizovala aspoň jedenkrát ročne. Hádzanárky Mladosti z Novej Pazovy prehrali v prvom polofinále zápase Pohára Srbska s Medicinárom zo Šapca výsledkom 34-27 po polčase 19-9. Hráčky zo Šapca výbornou hrou diktovali tempo prvej časti zápasu a konštantne si udržali veľký bodový náskok. Na začiatku druhého polčasu sa zranila kapitánka Mladosti Leposlava Glušica, zranila si nos a musela podstúpiť lekársku prehliadku. Napriek snahe hráčok z Novej Pazovy súperkám sa podarilo viesť do konca zápasu, ktorý vyhrali. Vo finále sa stretlo družstvo Medicinár s Jagodinou, ktorá po napínavom zápase po tretíkrát uspela získať národný pohár. V poslednom kole Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska Dunaj na hosťovaní v Belehrade prehral po predĺžení zápasu s Dynamikom výsledkom 84-78. Išlo o kvalitný zápas, v ktorom si zahrali proti sebe dva mladé talentované týmy. Týmto zápasom sa pre Dunaj skončila ďalšia sezóna. Dunaj zaznamenal na svojom konte 14 víťazstiev a 16 prehier a delí sa o 10. až 13. miesto s ďalšími štyroma družstvami.
V 21. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina futbalisti jednoty zo Starej Pazovi remizovali na hosťovaní s Kulou 2-2. O mladý nadzborac tento zápas skončil v prospech hráčov zo Šajkáša 0-2. Fénix prehral doma s futbalistami Radničkok zo Zreňanina 0-1. V rámci 21. kola Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky z Novej Pazovi remizoval 2-2 s Novým Sadom, Dunaj vyhral nad Hajdukom z Divoša 1-0 a zápas Podunavac Radničky zo Šídu skončil bez gólov. Na záver 21. kolo Sriemskej ligy Srémac z Vojky vyhral nad Borcom 4-2 a Jadran v Deči remizoval, a to bez gólov. V útorok slnečno a o pár stupňov teplejšie ako dnes. Hodnoty na teplomery od 3 do 18 stupňov. Po celý deň jasno a slabší vietor bude mať premenlivý smer. Ešte pohľad do meninového kalendára. Dnes vo Vojvodine oslavujú meniny Julius a Leona, zajtra Estera. Všetko najlepšie. Pondelkové správy končia. Dovidenia zajtra.